To raz bolo také, že kniaz sa postaví pred veriacich a hovorí Drahí bratia a sestry, ako ste si všimli, náš kostolík má na streche diery. Prichádza zima, bude pršať, príde sneh, bude nám kvapkať, podmočí nám celý kostolík. Nájde sa medzi vami nejaký dobrodinec, ktorý by nás finančne podporil a v tom tak zozadu sa hlási taká kočka, veľmi šarmantná, vyzývavá a kričí, oče, ja mám dosť peňazí, ja vám dám 20 tisíc eurí. On pozerá a ten kniaz a hovorí, dcera moja, to nemôžem prijať. To sú hriešne peniaze. A zo zadu sa chlapí ozvu, oče, berte, to sú naše peniaze. <laughs>